Dobrý večer, vítajte pri sledovaní Test magazínu. Aj najlepší nôž z najkvalitnejšej ocele sa jedného dňa otupí, a teda je najvyšší čas nabrúsiť ho. Niektorí využívajú služby potulných brúsičov, iní si brúsia doma nože sami. Ak chcete vedieť, či sú lepšie osličky, brúsky alebo brúsne kamene, pozrite si dnešnú reláciu a dozviete sa viac. Vtedy, keď už nôž paradajku alebo papriku skôr drví ako hladko krája, je najvyšší čas ho nabrúsiť. Netreba hneď ísť k profesionálnym brúsičom. V predajniach je široká ponuka brúsiek na nože vo veľmi širokom cenovom rozpätí. Od najlacnejšej brúsky nožov za 3 eurá až po osličku s kryštalickým wolfrámovo-karbidovým povlakom za 159 eur. V teste sme zistili, ktorá z nich brúsi lepšie. Pri kúpe osličky by ste mali myslieť nielen na jej povrch, ale aj na jej dĺžku. Bez rúčky by mala byť minimálne tak dlhá, ako váš najdlhší nôž. Nože pravidelne prebrusujte vždy pred používaním. Kuchári a mesiari to robia niekoľkokrát denne. V domácnosti stačí raz do týždňa. Nakoniec nezabudnite osličku aj nôž umyť a osušiť. Môžeme využiť služby rôznych potulných brúsičov, alebo jednoducho hrozí pri takomto nabrúsení zničenie noža? Ja neviem, no to je ťažko, to je na zákazníkovi. Ja si myslím, že keď niekto kúpi kvalitný, drahý nôž, tak je škoda, aby si ho nehal zničiť nejakému brúsičovi. Nože si môžeme brúsiť aj doma. Akým spôsobom? Samozrejme, každý si dokáže nabrúsiť svoj nôž sám, bez toho, aby to niekde dával do nejakej brúsnej služby. Otázka je, aký má uhol ten nôž, a najčastejšie sa používa kvalitná brúska pod 20 stupňovým uhlom sa to brúsi. Ako spoznáme kvalitnú brúsku a kvalitnú osličku? Kvalitná brúska musí byť z kalenej ocele. Sú rôzne typy týchto brúsok. Máme napríklad, sú aj keramické brúsky, ktoré sú z keramického materiálu, potom sú klasické ocielky, ktoré sú z ocele kalenej, a potom sú ešte namačané bývajú tieto ocielky, ktoré voláme diamantové. Ktoré sú ďaleko tvrdšie. Tam sú také zrná nalepené na tej ocielke vlastne. Akým spôsobom by sme mali používať a možno aj starať sa o ten nôž, aby vydržal čo najdlhšie? Tak v každom prípade by sa nemalo krájať na skle, v tanieroch, v hrncoch, lebo sa otupuje. Nemal by sa kvalitný nôž dávať určite do umývačky riadov, ktorá takisto ničí ostrie toho noža. V medzinárodnom teste sme testovali 23 brúsičov nožov. Boli to rôzne typy. Osličky, elektrické aj mechanické brúsky, brúsne kamene, jedna brúsna stolica a jeden brúsny kužeľ. V testovacom týme boli skúsení profíci, mesiar, kuchárka a šéf kuchár. Mali k dispozícii nové nože na zeleninu a šéf kuchárske nože. Nože najskôr krájaním systematicky otupili a potom ich ostrili. Výsledok sme zisťovali a porovnávali pod mikroskopom a na odrezanej penovej doske. Najlepší dojem zanechal brúsny kameň Kaishun Combination Whetstone. Víťazom sa však stala ocieľka WMF Spitzenklasse. Brúsila rovnako na známku veľmi dobre. Pracuje sa s ňou však oveľa pohodlnejšie ako s brúsnym kameňom a nepadá z nej brúsny prach na zem. Ostrie kvalitných nožov je tenké len niekoľko stotín milimetra. Aj pri najväčšej starostlivosti sa pri krájaní deformuje. Jeho čepeľ a ostrie sa používaním otupuje. Pri zväčšení vyzerá jeho ostrie potom skôr ako jemná pílka. Niekoľkonásobným obojstranným pretiahnutím čepele osličkou sa ostrie zarovná a nôž zase krája hladko. V teste to dokázala väčšina osličiek na známku veľmi dobre a dobre. Najlepšie to dokázali osličky WMF Spitzenklasse, Zwilling Twin, Dick a Wisthof. Osličky z keramiky WMF, diamantové osličky Wisthof a IKEA a s wolfrámovo-karbidovým povrchom Zwilling neostrili ani rýchlejšie, ani lepšie ako klasické. Minimálne nie v našom teste a s našimi novými nožmi. Pri ostrení starých opotrebovaných nožov však majú výhodu, pretože obrusujú kov a urobia nožu nový výbrus. Najhoršie výsledky dosiahli naši testujúci s lacnou osličkou Fackelmann Mirosta. Jej oceľ je mäkká, horšie ostrí a rýchlo sa opotrebuje. Osličky sú vhodné aj na ostrenie japonských nožov európskych výrobcov, ale nie na originálne japonské nože. Tie sú často tvrdšie ako osličky. Nemali by sa nimi prebrusovať, aby sa nepoškodilo ich citlivé ostrie. Ten, kto pravidelne prebrusuje osličkou svoj nôž, udržuje ho dlho ostrý, ale raz je aj tomu koniec a prebrusovanie už nestačí. Vtedy je potrebné použiť brúsky nožov alebo brúsne kamene.
Ich brúsne kotúče nielenže vyhľadia ostrie, ale zbrusujú aj povrch noža. Je to vidieť po brúsení na kovových hoblinách, ktoré ostanú pod brúskou. Najlepšie v teste fungovala brúska VMF, elektrická brúska Kai a brúska Tupperware. V jej prípade opatrne škriabali povrch ostria noža dva keramické kotúče, bez toho, aby ho poškodili. Takéto poškodenia nožov však boli časté, keď sa nože dostali pod kotúče brúsiek Vulcanus Basic Black a Zwilling Twin Sharp. Pri pohľade voľným okom nie je drapľavé ostrie viditeľné, ale pod mikroskopom je viditeľné. Preto rezy paradajky už nie sú tak hladké ako predtým a pri dlhodobom brúsení je ostrie zničené. Preto Vulcanus a Zwilling dostali známku dostatočne. Pre hobby kuchárov je non plus ultra brúsenie na brúsnych kameňoch, ktoré sa predtým namočia do vody. Mokré brúsenie má veľké výhody. Zbrusovanie je intenzívnejšie, ale zároveň aj pre nôž šetrnejšie. Rezy sú opäť hladké a celé to má meditačný charakter. Brúsne kamene mávajú dva rôzne povrchy s dvoma hrúbkami na hrubé a jemné brúsenie. Jedným sa zbrúsi povrch a druhým sa vyhladí. Nevýhodou je, že takéto brúsenie vyžaduje trpezlivosť a cvičenie správneho držania a tlaku. Aké sú celkové výsledky testu? V kategórii osličiek sa víťazom stal VMF Spitzenklasse. Za ním tiež so známkou dobre skončili Wisthof, Zwilling, Dick, VMF keramická oslička, Wisthof diamantová oslička a Zwilling. O stupeň horšie so známkou priemerne skončila oslička IKEA Slitbar. Na konci so známkou dostatočne skončil Fackelmann. V kategórii brúsiek nožov sa víťazom stal VMF, za ním tiež so známkou dobre skončila elektrická brúska Kai a mechanická Tupperware. O stupeň horšie skončili Fackelmann a Petra. Na konci so známkou dostatočne skončili Wisthof, Vulcanus a Zwilling. V kategórii brúsnych kameňov sa víťazom stal Kai. Známku dobre získali aj VMF, Chroma Deluxe Waterstones a Chroma Japanese Whetstone. V kategórii zvláštnych brúsnych nástrojov brúsna stolica Maiwerk dosiahla známku dobre a brúsny kužeľ tej istej značky priemerne. Verím, že vďaka dnešnému testmagazínu v kuchyni už nikdy nenatrafíte na tupý nôž. Ak si chcete dnešnú reláciu pozrieť ešte raz, kliknite si na internetový videoarchív Slovenskej televízie na internetovej stránke www.stv.sk. Pri televíznych obrazovkách sa stretneme opäť o týždeň. Ponúkneme vám výsledky medzinárodného spotrebiteľského testu kombinovaných chladničiek s mrazničkou. Majte sa pekne a dovidenia.